No a na záver nášho zjazdu ma súdruhov ja prehovoril, abych o sebe povedal voláky vtip. Ja ho poviem, prečo nie, a ja sa dovedem zasmieť. No stala sa taká vec, že som usnul, volá kde v takovom nejakom činžovnem vysokém dome. Teraz sa mi zdalo, že som sa vyklonil z okna, abych sa podíval na našu rozvinutú socialistickú vlast a stalo sa mi, že som vypadol a zrazu slyším takový voláky hlas, ktorý mi hovorí, povedz, že komunisti sú svine, ja som nič také nechcel povedať. Ďakujem. No ale vtip pokračuje ďalej, bo ja som padal. Najednou som sa ocitol v 8. poschodí, v 7. poschodí, aj v 6. A slyším, ktorý ten hlas mi hovorí, povedz, že komunisti sú svine. Ja opäť som hovoril, že komunisti nie sú svine, nič také, co mne chcel povedať. Ale keď som sa ocitol v 2. poschodí, v 1. poschodí, viedel som, že sa zem blíži, povedal som si, ja to poviem. Ja všechno poviem, nebo inak spadnem na moju socialistickú hlavu. Tak som povedal, že komunisti sú svine. No a najednou sa mi stalo, že som sa probudil na 14. zjazde komunistickej strany Československa. Ďakujem, môžete sa smať. Všetko.